V ďalšej hre budeme potrebovať 6. člena nášho tímu. Dnes, ako sme si už zvykli, za posledné obdobie je tu zase oblečený za niečo divné. Dokonca táto sexuálna úchylka má aj meno. Volá sa Marian Čurko, je to náš hudobník. A prosím pekne, on nám bude hrať ľudovku v tomto momente a naši herci budú musieť vytvoriť pekný ľudový text na tému Umyl som koňovi zuby. Prečo ste tak urobili? Prečo práve koňovi a tak ďalej? To už je samozrejme úplne na vás. Myslím si, že sme na to radi. V tejto chvíli začíname hrať hru s názvom Ľudovka. Umyla som koňovi zuby, lebo mu strašne smrdelo z huby. Teraz máš koník strašnú smolu, budeme odteraz bývať spolu. Odrežem ti oštiepok slamy, aby sme tu neboli sami. Aj keď sa koník ku mne túli, asi mu dám hneď po papuli. Hej! V dedine hlásili dve trúby, že som kúpil koňovi na kefku na zuby. K tomu som mu kúpil mentolovú pastu, aby si mohol dať trošku z chlastu. Hej, hop! A ja som mal umyť zuby krave a miesto toho som ich umyl mame. Som to ale ja, veľká truba, aj, zabijú ma. Potom sme mali tancovať mambo, len došiel Romambo, majbo. Už si zuby, už si náš, vybavím ti občiansky preukaz. Dámy a páni, dnes sme nás účinkovali Roman Pomájbo, Juraj Kemka, Lukáš Latinák a Peťa Polnišová. Do rytmu im hral náš skvelý hudobník Marian Čurko. Ďakujeme veľmi pekne a verím, že sa opäť stretneme a opäť tak urobíme spoločne o týždeň. Ďakujem za pozornosť. Dania Dando. Marian Čurko. Marian Čurko. A ďakujeme. Ďakujeme Andrejovi. Andrej, kde si?